Takže ľudkovia, víkend je opäť za nami. Ja už som zase u seba v dielni. Dneska máme utorok, včera som sem dorazil, dovezol som ten materiál a tak ďalej. No a hneď ako prvé som sa pustil do elektroinštalácie. To bola tá vec, ktorá ma momentálne brzdila v tom, že neviem robiť ďalej, pretože chcem namontovať kúrenie a tak ďalej, nemám šťavu. A troška ma tak aj sralo, že baterka už je pod sedačkou a nič ju nedobíja, len tam proste sedí a kúka. Takže som sa pustil do tohoto. Je to vlastne celá elektroinštalácia, kompletne všetko so všetkým prispôsobené na život v aute. S týmto mi zase pomohol tak troška Pajastanul, ktorý ma nasmeroval v zmysle, ako zapojiť tých 220 V, ktoré zariadenie mám vybrať a tak ďalej. Díky moc za podporu. Tentokrát, ako som to spomínal v tom poslednom videu minulej série, už som to hovoril, že vydávam sa to cesto takých tých kvalitnejších materiálov, tých novodobých technológií a tak ďalej. Jasné, proste není to perpetuum mobile, hej, je to len normálna elektroinštalácia v obytnej dodávke. Ale volil som tú cestu od Victronu. Začalo to v podstate celé tým, že vedel som, že keď tá baterka bude líciová, tak som k tomu zháňal nejakú takú nabíjačku do kempu, teda na 220, ktorá by sa o tú baterku starala v prípade, že nebude svietiť slnko, že sa za autom nebude jazdiť a tak ďalej. No a vlastne padli mi oči na ten Victron s tým, že potom už sa to postupne ako rozbehlo, na seba naviazalo a vlastne tá nabíjačka zobrala so sebou aj tento solárny regulátor MPPT 20A a pribudol k tomu vlastne 700W menič. Ono tu je napísané 800, ale to je nejakých 800 V, a keď sa to nejako údajne prepočíta, tak je to 700W. Už na samotnej váhe má človek možnosť vlastne pocítiť, že tie veci proste nebudú nejaká čínska žbrnda. Tým nehovorím, že čínske veci sú zlé. Ten menič, ktorý som v aute mal predtým, ten 1000W, tak vážil asi kilo. Bol to asi objemovo, to bola asi polovica z tohoto. A fungoval, hej. Otázka je, aká je tá technológia vo vnútri, hej. Či sú tam transformátory alebo kondenzátory a blablá, neviem, jak to je. Ale keď som vybaloval z krabice toto, tak som mal pocit, že ten menič je v tej krabici dobre dole na dne prilepený. A položil som ho na váhu a proste váha ukázala 6.5 kg. Takže je to veľká krava. Musel som aj vymysleť to umiestnenie tak, aby to tu v aute niekde nebehalo hore dole. Takže v podstate zobral som drevenú platňu. Tu nás som nanitoval matice do rámu auta, v podstate do tohoto plechu. A dole tiež v tomto ráme, v tejto výstuhe sú tiež osadené šroby, takže si to pekne drží, ako tú hmotnosť to má, malo by to všetko akože udržať. No. Aby som to nejako celé zhrnul, áno, menič, regulátor, toto je Lade Booster, to je vlastne ten DC, neviem, jak sa to presne označuje po slovensky. Je to proste tá škatulka, kde keď naštartuje motor, tak automaticky posiela, dá sa povedať, týmto modrým káblikom týmto tu, je vlastne privedený D+ signál. To je signál od alternátora, že sa motor točí, že vyrábame energiu. A v tom momente vlastne táto škatula ťahá z prednej baterky do zadnej, posiela 25 A. Čiže keď to človek prerátá, hej, 100 Ah baterka, 25 A za hodinu, za 4 hodiny by tá baterka mala byť počas jazdy nabombovaná doplná. No a 20 A nabíjačka z 220 V, čiže na pripojenie v kempe a tak ďalej. Tu na dole je vlastne distribučný blok. Tu sú vlastne vyvedené všetky plusy, všetky minusy zo všetkých zariadení, ktoré majú na starosti dobíjanie, odbíjanie a neviem čo všetko, áno. Tu na dole je poistková skrinka na 12V spotrebiče, tu budú vlastne pripojené všetky spotrebiče v aute 12V. No a tu nám máme 220V rozvádzač, ktorý funguje tentokrát už tak, že do tohto auta nebudem montovať ten 201 prepínač, kde som ja musel manuálne premýšľať nad tým, som teraz na stĺpku, nie som na stĺpku, ideme z meniča, nejdeme z meniča. Táto veci to bude riadiť všetko sama automaticky. V podstate teraz momentálne dá sa povedať, že táto žarovka, tá hore, tá lampa, ide z meniča, je zapnutá vlastne na 220 V z meniča. A v momente, keď pripojím auto na zástrčku vonku, teraz to budem
mám tu len takto akože bubená kábel, hej, ale keby som auto pripojil na zastrčku v kempe, tak to tu cvakne, rozsvietí sa toto červené svetlo a už tá žárovka nejde z meniča, ale ide proste z 220 V zvonka. Takže je to všetko, dá sa povedať, že také už akože automatizované. Áno, zase, a keď ten kábel vyťahnem, tak bim, a zase sa automaticky vlastne preplo z 220 V zvonka na menič. Takže už to funguje super, takto som si to presne predstavoval, takto som si to želal, aby to v tom aute fungovalo, kde nemusí človek nad tým premýšľať, pretože aj Spirita, čo som predal Daniele, tak išla s tým na prvý výlet a večer mi volala: "Ej Rado, počkaj, ako si to hovoril, že..." Ona si písala tedy poznámky, keď to auto kupovala. "Ako si to hovoril, že keď chcem zapnúť nabíjačku, tak musím..." A teraz úplne bola z toho chuďara domotaná, ale už sa s tým žila, už to všetko klape. Takže tak, máme všetko krásne zapojené, je to vidno, áno, baterka, káble idú pekne do podlahy, tu na vychádzajú von, všetko v husých krkoch, pekne, pekne pospájané, tiri-di, ta-da-da. Tuto sa to vlastne celé spája, rozpája a pokračuje to zase ďalej káblami von. Takže s bufíkom som hotový. Tu lampa tu zavadza. Je na svojom mieste osadený. Všetko sa mi dneska podarilo stihnúť. Okrem napojenia nádrže, to bude zase ďalšia epizóda. Myslím si, že sa pustím do toho zajtra. Neviem, úplne som si není istý, či to mám robiť tu na dvore, alebo mám niekoho zohnať s montážnou jamou. Ale uvidím. No, bufík vyzerá takto. Hej, je tu ten flanč. Pekne si sem sadol. Tak jak som predpokladal, nič nebolo treba skracovať. Plech som ošetril, proti hrdzi odmastil a pekne z MS5-kou som to tam nafúkal, aby to bolo tesné. No a tu som dostal vlastne čerpadlo, tú pumpičku, tú hadicu, alebo tá trúbka, taká tá tvrdá, ktorá z toho vychádza, tým, že vlastne som ho položil hen tam vzadu na ten plech ponad výfuk a toto všetko, vlastne teda je tá hadica, tak som mu ešte obalil do kábelšucu, aby sa to náhodou niekde nepredralo, ale myslím si, že skore sa predre ten plech, jak tá hadica. No a tuto je nasávanie. Je to vôbec vidno? Tuto je vlastne nasávanie, to som prichytil normálne na pásky káblové, pretože to neváži nič a je to len plast. No a tuto je výfuk. Ten si pekne sadol na tento šrob, ktorý tu už bol predtým. Takto som to mal aj u Spirita urobené, presne tak isto. No a tuto vlastne prechádza do plechu a vlastne vychádza tu na von. Táto hadica, ktorá je na tom, vlastne tá textília alebo čo to je, tá guma, to si potom teplom sa to vlastne na ten výfuk pricucne a bude všetko good. No a toto je vlastne káblik od čerpadla, ten som dostal sem do tejto gumy. Bolo treba navrtať jednu dieru vlastne v tom podbehu, aby som sa dostal do kabíny s tým káblom. No a tu hore to vypadá takto. Tuto si vlastne vychádza ten káblik od čerpadla a tieto káble ešte vlastne nie sú napojené, ale to je vlastne, myslím si, že ovládací panel a hlavné napájanie plus minus. We'll be right back.
Takže máme stredu. Myslím si, že všetko ide zatiaľ podľa plánu. Bufík si krásne bufikuje, je to počuť. Ešte sa odtiaľ valí troška taký ten smrad, jak sa vypaluje ten výfúk a všetky tieto kovové záležitosti. Takže nechám ho troška, nech sa rozdýcha. No a je tu príjemné teplo. Pred 10 minútami som ho zapol. Ide na plné bomby. Všetko šlape, jak má. No, včera sa mi to podarilo. Tak som sa nejako sám seba presvedčil, že pozrieme sa na to. Skúsime len, či sa bude dať vôbec dať dole tá nádrž, zvesiť. Viem, že tam visí na tých troch takých rebrách. No a tak som sa nejako do toho pustil, že som to vlastne už aj všetko stihol spraviť. Jediné, čo som nestihol, je vlastne zadeklovať spodok tieto plasty, pretože už sa zotmelo a zakopol som o lampu, rozbila sa mi žárovka v nej a nastala tma. Takže už som povedal, reku, poďme to skladať, nebudem, ešte mi zostáva namontovať tu na vlastne ten dekel toho tankovacieho hrdla. No a tým pádom by bola téma planár vyriešená. Jedna vec, čo s tým súvisí, je tá, že chcel som pokračovať ďalej inštaláciou tej vzduchotechniky a tak, akože rozvodom toho tepla, ale dodávateľ vlastne nemá skladom. Nikde v Európe sa momentálne nedá zohnať ten Elgena boiler, aspoň 6-litrový, keď už ne 10-litrový. Proste není ani jeden, budú až niekedy v polovici októbra alebo koncom októbra, čo je, dá sa povedať, že troška mimo môj plán. Tak som dohodnutý tak, že mali by v polovici októbra by sme si mali dať vedieť. Ja to skúsim všetko predpripraviť tak, aby vlastne už sa do tej inštalácie celej ten boiler len vsadil, zapojil na hadice, na trubky a pôjde sa. Takže to mi troška zhatilo plány. No a budem dneska pokračovať asi veľmi pravdepodobne izoláciou. Rád by som obložil strechu, pripravil si rošt na ten obklad a tak ďalej. A veľmi by som si želal, keby tento týždeň vlastne auto odtiaľto odchádzalo už zaizolované. S tým, že už by mohol byť hotový aj obklad strechy. Ale to ešte uvidím, aké bude pracné spracovanie toho dreva. Lebo chcem to už aj natrieť, proste predpripraviť farebnostne tak, aby to všetko si do seba sadlo. Tak ide sa na to, no.
Detkovia, toto bude asi z tohoto posledného týždňa všetko. Mali ste možnosť vidieť, udialo sa toho hodne. Sám som nepredpokladal, že toľko toho stihnem, ale hviezdy sú mi naklonené. Takže máme nainštalovanú elektroinštaláciu, máme nainštalovaný bufík, strecha je zateplená, čo mi robilo úplne najväčšie vrásky na čele. Nedávalo mi to v noci spať, pretože som nevedel, akým spôsobom to mám spraviť tak, aby som ten obklad, ten nastávajúci obklad, nemusel vrtať priamo do tých nosníkov tej plastovej strechy. No a podarilo sa mi to, je to veľká šupa, ukážem vám to takto. Hej, tie priečky vlastne, ktoré sú tam vidno, hej, tie horné, tak majú vlastne konštantnú šírku po celej dĺžke strechy, hej, odpredu až dozadu. A takisto aj tie bočné laťky, tieto, sú rovnako vysoké. To znamená, že už som vlastne odstránil ten problém tapetovania toho kuželu. Tým, že vlastne už, že sú tie rozmery rovnaké, tak mi tam krásne sadne obklad v nejakej tej štvorcovej forme, hej. U Spirita bol ten problém, že keď som u toho Spirita jednotky, tak aby som to začal upresňovať troška, lebo sa to začína miešať, bol ten problém, že keď som začal dole ukladať palúbky hore, na tú strechu, tak dole sedeli, po dĺžke toho auta tiež sedeli a vlastne v rohoch som zistil, že na konci sú tie dreva spojené a v strede mám takúto fugu, pretože hej, vieme, že to je vlastne to auto je gulaté, zagulatené. Presne už dneska viem, ako sa cíti pes, ktorý sa musí vysrať v rohu gulatej miestnosti. Není to ľahké, ale podarilo sa mi to. Moc sa z toho teším, všetko som to zaizoloval tak, že vlastne prelezem asi dozadu, to bude asi najlepšie. Všetko som to postavil vlastne tak, že tieto dreva majú hore vytvorený zub, ktorý je zaseknutý do tohoto priečného laťovania, alebo nejak tak sa to volá. Tým pádom je to tam fixované. Tu v tomto bode je to prilepené Sikaflexom o karosériu a v tomto jednom bode je to vlastne našrobované, tak aby sa tá tyčka proste nepohla nahor nadol a drží to fakt na bomby. Sadlo si to sem perfektne. Toto, čo tu je vidno, hej, tieto odskoky, toto. Není to úplne moc sexy, ale zakryl som tým aj tie posledné časti tej plastovej nástavby, tak aby to bolo tak, jak má byť, hej. Ono vlastne aj tak, keď sem príde obklad, tak tento Armaflex už vlastne vidieť nebude. Podarilo sa mi nalepiť aj tento predok. Pôvodne som si myslel, že to dám z jedného kusa, hej, že ten kus toho Armaflexu proste nejako nazohýbam a zatočím sa tu s ním, ale nešlo to, musel som to dať na trikrát, nevadí. Máme už zaizolovaný aj túto spodok tohoto blatníku. Tento vrch si ešte stále nechávam, pretože v ďalšom kole vlastne budem riešiť tu na nejaké priečky, nejaké laťovanie, na ktoré sa uchytí ten ďalší obklad. Máme hotové zadné dvere, tie sú zaizolované, učil som sa robiť s filcom. Hej, to je vlastne táto materiália, čo je to, vyzerá to ako jemný koberec, také dačo. Chcel som si to vyskúšať, predtým ako sa do toho pustím naplno, tak som si zobral aspoň tieto dve výplne dverí, aby som sa naučil s tým lepidlom robiť. Není to nič ťažké, robí sa s tým parádne, vyzerá to naozaj super. Každý roh, každá dierka, všetko krásne sedí, veľká šupa. No a čo ešte by som vám tak ukázal? Z tej elektriky, hej. Dneska som vlastne vyťahol auto po celom týždni na slnko, pretože stalo tam pod takou strechou a videl som, že solár akože toho moc nedáva. Tak som si to tu teraz zapol v mobile. Tento program od Victoronu, ktorý mi teraz pekne ukazuje, že baterka, teda šťava, ktorá ide do baterky momentálne je 9,2 ampéra. Keď sa na to pozrieme inak, toto hlási vlastne baterka, hej. Takto vyzerá ten kontrolný panel tej baterky, kde vidím počet cyklov, kapacitu, voltáž a tak ďalej. Takže 7,5 ampera teče do baterky, teplota 14,6 stupňa. Je to veľká šupa. Ešte teraz spravím jednu vec, naštartujem motor. A vidíme, že to krásne podskočilo na 33 amperov. Čiže 33 amperov teraz teče do baterky od soláru a od toho ladeboostra. Veľká pecka, vyzerá to super.
No a samozrejme, keby sa k tomu teraz pridala ešte tá vonkajšia nabíjačka, alebo z tých 220 V, tak vlastne by to ukazovalo tu na hodnotu 52 A, ktoré tečú v jednom momente do baterky. Takže elektriku máme za sebou. Všetko klaplo tak, ako malo. Bufík funguje, strechu máme zaizolovanú. Aktivoval som už aj tú zadnú kameru, tú cúvaciu kameru v tých dverách, aby som už vlastne nemusel tie dvere rozoberať a tak ďalej. Čiže všetko už máme spravené. Máme zapojené rádio konečne, hej, všetko. Tá inštalácia v týchto novodobých autách, tie káble, ktoré vedú k originál rádiu, vlastne nie sú moc kompatibilné s káblami rádií z druhovýroby alebo od iných značiek, takže bolo tam treba troška improvizovať. No, ale funguje to. Jo, to je všetko z tohoto týždňa. Budúci týždeň sa budem snažiť, ak sa mi to podarí, obložiť už tento strop. Nech už sme vlastne hore hotoví, nech sa naťahajú káble, nech sa tu naťahne proste nejaká inštalácia na to svetlo, vypínače a tak ďalej. A bude sa pokračovať vlastne týmto roštom, ktorý bude na tejto stene. A budem vytvárať vlastne podklad pre obklad tohoto okolo toho okna, aj tých šupacích dverí a tak. Takže máme čo robiť. Zatiaľ všetko podľa plánu, okrem toho bojlera vlastne všetko šlape tak, ako má. Ja vám ďakujem, že ste toto video dopozerali do konca. Ďakujem vám za každý jeden palec, za každé slova podpory, moc si toho vážim. Sú momenty, kedy aj mne tá práca na tom aute už tak niekedy akože nechutí, ale ne v zmysle, že by ma to nebavilo, ale že už som fyzicky proste v prdeli. Väčšinou vo štvrtok večer už cítim proste kolena, už cítim ramena, už cítim chrbát, že proste už je toho na mňa veľa. A ono to potom tak poteší, hej, keď ten feedback k tej mojej tvorbe je pozitívny, tak mi to znova dodá energiu a taký ten kick do ďalšieho týždňa. Ďakujem ešte raz, prajem všetko dobré, buďte zdraví a vidíme sa zase o týždeň. Takže, čus!